Ľakol si sa. Asi odháňala preč. Hej. Že dneska sme si požičali auto na výlet. Skladáme sa 4, tak by to nemuselo byť také drahé. Cesty boli, no, tak v rozvinutej krajine, no. Parádne, rýchle, bez problémov. Máme kruhové objazdy, semafóry. Není problém. Naša prvá zastávka Seven Cascades, Waterfalls, 7 kaskadovitých vodopádov. Yeah. You can do 3 waterfall in 1 hour 30 minutes, 5 waterfall in 2 hours 30 minutes. Oh. 4, 7 is 4 hours. But to go there, there's no boat, no sign to do waterfall. You will see when you go there, you will see also wait there with the guy. I tell you, also, I can show you pictures if you want. How is the waterfall? Sme si predsa zobrali miestneho sprievodcu, cenu sme zjednali zo 4000 na 1000. Ale nebude to celá túr, dovezie nás po ten prvý vodopád. Navigation, yeah, because the navigation lied to us. But this time, it's okay. And how was your name? Lazy. Like, Not Kevin, Levin. Levin. You know Kevin? He's a kid, you put Levin. This is true. Yeah, like lion. They're your friends? Yeah. No, this is my wife and But she friend. tell me no husband. Her husband. Yes. Me, I want to be with your wife. She. This one? Yeah. The green one. Because she look old. Like it. And she's my husband. Yeah. Korene, treba si dávať pozor, no, nepotknite sa. No, mà cái đâu? Nó mình cái ngoài đó. Ê, ngoài đấy rồi đấy đó. Taká kamenistá cesta až dole. Treba si dávať pozor. Je. No, to je také pekné. Oh. She comes. Jasne. Dobre, nachádzame sa pod prvým vodopádom z vrchu, čiže ako keby 7. vodopád, hej. A mal by to byť najväčší vodopád. A tá túra sa dá robiť vlastne od prvého, od najnižšieho po najvyšší. My to robíme naopak od najvyššieho po najnižší, ale tento je aj najkrajší, takže zostaneme asi tu a už pôjdeme potom hore. Vlastne sa nachádzame pod vodopádom a z tej strany sa pôjdeme kúpať
Zaplávame si. Tá cesta je dosť náročná, no deti by sem nemali ísť, to môže sa šmyknúť. Kolenami tak mať bandáž. Áno, tí, čo majú problém s kolenami, tak si zobrať bandáže proste. Ale je to pekné, že je to tak vlastne také rokliň ako keby, že okolo je tá džungľa. Tie skaly úžasné, no. Jedno z najkrajších miest na Mauriciu. Veľmi sa to odporúča sem ísť. Ohľadom tých sprievodcov dosť sú drahí, hej, treba zjednať cenu. My sme zjednali, on chcel 4 000 za celú túru, dvojhodinovú. My sme zjednali na 1000 na prvý vodopád a už v podstate tu si už tú cestu nájdete, lebo turisti chodia, čiže treba ich nasledovať. A ušetríte 3000 rupí, čo je 60 eur. Dobre. Čo, dievčatá, dali ste si sprchu? Hej, idem to aj ja pozrieť. Pekne to tu je takto popodaný. Popod vodopád. Pozrieme to tu. Mokré skaly treba dať pozor, no. Ešte aj s kamerou v ruke tu, samozrejme. Wow. Paráda. Tak to je niečo toto. Hneď mu na rozum prídu tie indiánske rozprávky. Niekto už aj opekal. Kopu sa ľudia. Dobre. Ďalšia zastávka na našom výlete Le Valle des Colors alebo aj Natur Park, kde by sa mali nachádzať korytnačky, krokodíly, zipline sme videli, akože brutálna od toho kopca vlastne za mnou. To je vidno. A rýchlosť bola riadna, no. Uvidíme, čo tu je. You came by your own car? Yeah. So we got our main attraction here, which is 23 Colored of Earth, which was formed by an eruption of volcano called Bassin Blanc, situated 1 to 2 kilometers from here. During your visit, you will get to see two waterfalls, Chamousé and Bakwa. Animals both swimming can touch trekking trails, and also endemic plants were present. Viewpoints where you see South Coast of Mauritius,
Now to explore the park, we got different options. As you can go by walking, which can take you around 1 hour 30 minutes to go and come back. I'm sorry, but I don't like recording. Oh, sorry, I don't know. And also, we got different options. Okay, čiže tá zipline by mala byť najdlhšia v Indickom oceáne, 1,5 kilometrová. Dobre, pri vstupe máte takúto halu, kaviareň, suveníry, GoPročky sú vzadu. Ideme takto, musíte si tu oddychnúť. Odkúšam mi pres. O, tak toto je riadne. Aha. Jej, Zlatko, ty si krásna. Ahoj. To je šanda, musí byť riadne stará. Tam sú tiež asi, sa tam fotia s nimi. Wow, som nevidel v živote a takto blízko. Mi to zakusne do kamery. Tak čo, fotka? No? Fotku? No tak. Čo moja šanda? Hej. A táto je nejaká aktívnejšia, henta spala. Táto je už troška živšia. Hladká po hlave, aha. Ľakol si sa? Má si odháňala preč? Hej. Povedal si. Tapkaj. Ideme pozrieť reštauráciu. A toto majú niečo. Neviem, či je dobré znamenie, že... Nie je to dobré znamenie, že tu nikto nie je. So, this is Indian food. Yeah. You have single thali, Yeah. you have chapati, rice, potato, curry, Yeah. kofta, No. chole, and vador. Mačka. Yes, it's the same, but it is couple. 2 person can share couple. Oh, yeah. You have 4 chapati, like Yeah. roti, Yeah, I know. and you get butter chicken. Okay. This is chicken. This one is 400. 600 for 1 600. person, 1,000 for 2 person 1000 can for 2 share. person. Okay, thank you. Už sa troška otočila. Ahoj, Fišanda. Tak odfoď. Okay. Dobrý,
Si už videla niekedy? Bežať, vieš? No, to potrebuje nájsť. To pasa pekne. No, zaplatíte 10 € vstup a potom sa vám ospravedlnia, že fun zone, zábavná zóna nie je k dispozícii. Pozrieme ešte tunak. Rock Garden. Rock Garden, inšpirovaný 7. storočia Zen Garden z japonskej konštitúcie. Je dôležitý turistický spot v parku. Je to záhrada s kvetmi a kvetinami okolo skál rôznych veľkostí a rôznych dizajnov. Pozrieme, čo tu je, no. Vyzerá to pekne. To je vlastne bod B. Point B. Ok, to je pekné toto. Veľmi pekné. Môžete sadnúť na skalky. No. Prechádzame tu chodníkom po schodoch dole. V podstate je to botanická záhrada, máte rôzne druhy rastlín, máte napísané, čo je čo. Ďalej počujem ziplineu a výkriky ľudí. Tu nám tečie potok na spodku. A takto máte na tých tabulách popísané, aké druhy rastlín sa tu nachádzajú. Hej. Nové stromky. Ako najviac sa mi páčili tie korytnačky, to som chcel vidieť. Myslel som si, že budem musieť navštíviť Galapágy na to, aby som videl také veľké korytnačky, ale dá sa to aj na Mauriciu, na viacerých miestach. Dajte tu natáčať. No. A čo si zbadala? Myslela, že na to tu mám nejakú kameru, že poviem, že aký krásny most cez džungľu. To som chcela. Áno, je to krásne. No, je to dobré. To sú také nefalšované momentky. Môže byť. Aj rôzne druhy rastlín. No v podstate japonská záhrada, hej, ako to tam bolo písané. Už hore zase taká plantáž. Ako popri cestách na Mauriciu môžete vidieť. Často môžete vidieť plantáže. Miestni obrábajú. Je to taký pohľad do minulosti, do dejín. Kedy to bola typická forma obživy týchto ľudí. A vlastne otrokov. Dobre, bod C. No, to je pekné. Toto sú tie farebné, tá farebná hornina. To pozrieme.
Okay. Oh. Wow. Pozadí Indický oceán. Džungľa. Aha, si tam počínajú. Aj záhrada pekná. Idem ustúpiť do neho, do záberu. Je to tam. Do not move, okay? Na tejto skale môžeme vidieť rôzne farby a vznikla vulkanickou činnosťou. Odtiaľ ako pekne už idú ziplineov. Dole. Máme tu... Tam asi v diaľke, to je na tie štvorkolky, nie? Čo požičiavali vpred. Tam hore, hej, na štvorkolky. Dobre, tam sme boli, to je pekný viewpoint. Tarzan sa vrátil z džungle. Čo tam bolo? Jašterica veľká. Veľká jašterica. No. Idú na štvorkolkách. No, čo? No na tých štvorkolkách by som išla, my sme niekedy, keď som ešte menšia bola, sme chodili s ockom jazdiť. A hlavne v zime. Ja som už aj videl dobré nehody na tom, ako sa to dokáže prevrátiť, prerútiť do boku, keď to človek preženie. Mám ti balkónko brať? Že toto je tá zipline, hej? Akože tento iba kúsoček a tuto, že je reštaurácia, kde sa dá nájsť. Tuto, hej? Hej. Hej, 23 farebná zem. Neviem, ako to napočítali. Ja možno vidím nejakých 5-6 farieb, ale v poriadku. To ziplineov by sa mali spustiť potom. Dobre pečie dneska. Je tam troška aj obava zo zipliney? Nie. Nie. Dobre. Teraz ešte nie, ale... Aha, zadu je vodopád vlastne. Vy pôjdete ponad mňa. To je dobré? Nie, neviem. Zistíš to? Ale ja som úplne voľná. Ty to máš voľné? No, tak si to stiahni. Ja ho popýtam. Okay. Chlapec ide troška rýchlejšie. You don't drop the cable, you don't touch it, okay? You just hold here and bend you over, okay? And push it away from your face because there will be a brake to stop you. It can bounce on your face. So you just push it away from your face, okay? Takže máme to tlačiť takto, hej, od seba. A nohy, and like this? Yes. Okay, you can do. Musíme sa chytať. Áno. Hej. Next stop, heaven. No. Okay. Tu sa od drona skopnúť. Okay, čakaj, kým sa tam odopne. A môže ísť. Riadne sa rozbehne. Ona už ide potom zase dole.
až sem. Super. Tak kilometr a pol, 2 zipline a už potom zrejme od toho kopca až na ten vstup. Toto je taká menšia, ale zase je pekná, že smeruje do vodopádu, hej, že máte ten výhľad taký zaujímavý. Oj, nabúrali do seba, dobre. Pozor, cuvni radšej, lebo táto ešte do teba zajde. No, it's not train. Hey, okay. We wait, no problem. OK, cuvni ešte, radši. Aby som ešte tu bol na svoje miesto. Mali teraz prejsť, no? Poď, prejdeme. Okay. Thank you. OK, tu máme dole reštauráciu, tam počkáme, devčatá. A už sú tam. OK. Ten vodopád. Stačí sa tam. Okay. A v podstate odtiaľ to ziplineov znova nás podívite. Takto si tu sedíte na drevených stoličkách a pred vami džungľa a vodopád. A jazierko, aby sme nezabudli. Skúšame, jak sa zavre. Dobre. No, skús. Aha, pekne ho zavrelo. Presne to. Aha, riadne ho zavrelo. Dobre. Pekné, veľmi pekné. No v podstate tá voda teče potom do toho väčšieho vodopádu. Nádhera. Ja nič nerobím, ja len kráčam, ono to sa brutálne hojda. Hore dole. No potom druhé nohosti sme prišli sem, tak sa to tak nehojdalo. Sem to sa úplne.
horniny geologické ešte prístupy môžete vidieť. V podstate vulkanické rôzne druhy. 700 000 rokov až 20 000 rokov staré. OK. Thank you, goodbye. Chceli by sme ešte navštíviť jednu pláž. Neviem, ako to stíhame. Cestu nám ukazuje vyše 40 minút. Tak dúfam, že nám nezajde slnko zatiaľ. Potom už z tej pláže pôjdeme naspäť do rezortu. Dobre, naše auto je tam hore. Vidíme sa potom. Koľko aut, a to fakt oni majú voľby. To chodí tam to auto tej politickej strany a im tam niečo rozdávalo. Tak u nás Fico, keď guláš varia. Pred nami môžete vidieť vášnivého youtubera, je vystrčený z okna a natáča. Ráduško, ty sa proti nemu nič. To vystrč aj ty tak, nie? Ja ti chytím volant, ty sa vystrčí. Vidí frajeri. Preto sa ten vrch volá Lemor, lebo stade otroci, ktorí chceli ukončiť svoj biedný život, skákali dolu. Nie, aha, to pláš. Chcete tu zaspať? Nie, poďme tam. Ale je to tam. To je ozaj. A keď tak sa tam je hora Lemorne. Není to ani nová nič. Ale pekne. A tam tá pláž by ešte krajšia mala byť, ale... Zobral som si stánku, bagetku, takú s mesom, chutnú, za 3,50. Máme tu verejnú pláž, Lemorne, naozaj nádherná, piesočná. Tu ten vstup sa zdá byť troška hlbší, nie je taký pozvolný ako pri našom rezorte, ale je to krása. Nad nami sa týči hora Lemorne a taký hličnatý lesík alebo parčík. Ľudia si užívajú kúpanie, opaľovanie. Veľmi nádherné, pekné. Vodička parádna. To sa práve potápal, našiel som aj nejaké pekné mušle. Korály, časti korály.
kráľov. Ten vstup, keď stúpam, tak taký hlboký piesok, že vám zaborí nohu do piesku. Ale tam na pláži nie, až tu vo vode je to také. Vodička teplá, slniečko nám pomaličky zapadá, to ešte potrvá. Uvidíme, či tu ešte budeme vtedy. Tak, aby sme aj večeru stihli. Tu horu vám natočím.